S príchodom jary sa znovu naplno rozprúdil život na Dunaji. Opäť sa napli oceľové laná žeriavou, aby prenášali stovky a tisíce tón rozličných nákladov z lodí na breh i z brehu na lode. Takto na jar každoročne znovu a znovu ožíva Bratislavský prístav, čo znamená pre naše hospodárstvo nesmierny prínos. Preto máme za každým radosť, keď sa na jar v prístave rozhýbu žeriavy. Tu nám prezrádzajú tváre mnohých, ktorí sa prizerajú z nábrežia. Ale i bratislavský propeler má už svojich obdivovateľov. Sú to najmä tí menší šarvanci, z ktorých nejeden zatúži pri pohľade na loď stať sa námorníkom. Jarné slniečko mnohých priláka na dunajské nábrežie. I vo všedný deň mladých i starších. Najmä mamičky sa tu radi poprechádzajú a posedia so svojimi najmenšími. K tejto atmosfére patria pravdaže i priatelia bratislavských holubov. V Bratislave na Dunaji, v prístave i na nábreží ožil život dýchajúci novou slnečnou jarou.